Čaute, takže dneska si dáme push na 200 trofí. Dnes už som dal push na 100 trofí, ale teraz dáme na 200 trofí. Díky za prvých 2 odberateľov, nech sú to moji kamoši, takže hrozne ďakujem. A ja idem na to. Budem hrať s Coltom, ktorého som získal Epic Star Dropu, jaké je hrozne nečakané, že Brawlera dostanete z Epic Star Drop. OK, ja ich takto. Dobre, zabila ma Jessie. Prepačte tam za takú kolónku hore, kde mi to celé nahráva. Neviem, že či ho tam vidíte, ale ak hej, tak prepačte akože. Že ho tam máte. OK, a my dávame prvý gól. Potom inak plánujem natočiť aj nejaký Fortnite, takže... Dobre, mám 15%. Dúfam, že vydrží. A nevadí, že mám 15%. Dobre, hlavne, že sme vyhrali túto hru. A ja dávam ready. Táto sezóna je podľa mňa hrozne, ale že hrozne zlá. Podľa mňa. OK, tak to nejako sme to vyfajtili. Bacha na toto šeli. OK, ja to asi nahrám tomu Barlinu. Tak. Dobre, ten Barley, nech to dá. Dobre, dal to. OK, som mu to tam pekne rozbil. Ja idem exit. Pretože tu máme star dropy. 2 star dropy. Dobre? Super. Dobre. Super. Obidva sú super. Akože tragédia čistá, ale to je jedno. A budeme mať Jessie. Takže možno zahráme i za Jessie. Teraz tohto Brawlera by som už aj mal mať. Poko, hej. Akorát mi tu na niečo prišlo. Na WhatsApp. Ja si vypnem radšej zvonenie, lebo akože to je tragédia. OK, takže ja dávam ready. OK. Ten Alprimo má asi dá. Jasne. Ale je to Slovák? Asi. Pravdepodobne to je Slovák. OK. OK, bacha. Nej, mňa to zabilo. Čo to je? Potom si môžete kúknúť aj video, kde som dal môj snipe. Akože nič moc, ale môžete mi ho akože ohodnotiť. Ja by som dal takých, že 5 z 10, lebo to nebolo nič moc.
OK. Ja by som možno išiel sola, pretože aby toto video nebolo až také dlhé, takže mňa to nevadí, keď je dlhé, ale to je jedno, tak aspoň dostanem viac pohárkov. Takže nejako tak. Takže ja nenávidím, keď sa proste typci schovávajú predo mnou. Proste to sú čistí bots potom. To sú proste čistí boti. Takže ja tu mám ešte botov, tým, že mám nový účet. Nejdem sa približovať asi tej Jackie, lebo ona je tank, takže kebyže neviete, čo je tank, tak to znamená, že akože na blízko. Použil len na hovno tú ulti, pretože je to bot. A ja skoro na ňu ešte umriem, takže bomba. OK, teraz Brock. Poď, pekne. Túto hru by sme mali vyhrať. S botmi. Dobre, Jessie. A nejaké power cuby. Hej, zabijem sa. Bum. Ježiš, bacha hlavne. Nech sa akože fakt nezabijem. Ale kde je ten typek? Tam je, dobre. Mám ťa. Kde si? Pekne, pekne. OK. 2 výhry ešte. Potrebujem 2 výhry a mám to. OK. Toto sú stále tí začiatoční mravlery hlavne. OK. Barleyho toho by sme mali dať úplne na pohodku. To je hrozne zatiaľ easy. OK, aj Poko. Toho by sme... Bacha. Bacha, ty vole. Som ešte skoro umrel. Na toho Poka. To sa mi dosť nepáči. OK. Ani toto sa mi nepáči. OK, teraz už len 2 typkov. Dobre. Bod 11. To asi úplne neviem, že či existuje. Bod 11. Úplne asi ani nie. OK, boli tu na boti, lebo nebrali power cuby. Podľa mňa aj to je znak toho, že sú to boti. Nechápem, prečo tu je táto bariéra proste. Že nech si nedávajú piny. To je veľmi blbosť. Keď už si nedávajú piny, tak proste ich nedávajú a hotovo. Ale na čo tam proste dajú nejakú hlúpu bariéru, hej? Toto je posledná hra teda od toho, aby sme dali 200 trofí. OK, máme tu na 3 power cuby na začiatok. No tak už nemáme, keď nám ich táto M zobere. OK. Zobrala nám 1. OK. Zatiaľ máme 7 dokonca máme. Zatiaľ máme možno už aj 8 power cubov, lebo tam som jeden videl. A
Takže nechápem, prečo tá Ems nešla po tomto Powercube. No dobre, tak môj El Primo nám to pekne vyzerá. OK, pekne. Takto sa to robí El Primo, ne? Ak ty, že skočíš. Dobre, typek, no typek, bot. Alebo, ne, to ste zabili navzájom. To je jedno. Ďakujem za sledovanie, dávajte like a odber a vidíme sa u ďalšieho videa. Tak zatiaľ čaute.